počujete. To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Nože, jak se tyto věci mají? Slováci a Slovenci. I povedal jsem si o svém svědomí. Ťažký je dvojitý kríž slovenského národa. Záujme pokoj a prikazujem. Okamžitý zákaz šachtovania. Prišiel som vám oznámiť. Letí od úst k ústam táto zväz. Bojujeme proti násiliu. A kto nemá prácu, hovorí slovenské príslovie, ten si ju najde. Soudruzi, soudružky. Jako by to ani lidé nebyli. Dne 20. srpna 1968 hrozně to zabouřilo v masách našeho lidu. Koridor, prosím. Budoucnost vašej vlasti závisí najmä od vás. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza Rodinné striebro. Dnes o básnickej skupine osamelí bežci Štrbka, Laučík, Repka a Igor Nusko. Ako vznikla básnická skupina osamelí bežci? Hovorí Ivan Štrbka. Bolo to tak vlastne. Peter vymyslel mňa a Laučíka. Laučík vymyslel Petra a mňa. A ja som vymyslel Laučíka a Repku. A spolu sme už potom nemali možnosť nejakého úniku. Bolo to na našu spoločnú zodpovednosť. Ivan Štrbka. Básnik a esejista, prekladateľ, bežec, autor básnických zbierok, Krátke detstvo kopíníkov, Tristan Tára, Správy z jablka, Majster Mu a Ženské hlasy, Všetko je v škrupine a mnohých ďalších. Niečo je vo vzduchu. Vo vzduchu je čosi, drahí šašovia. Ivan Laučík. Básnik, jaskyniar, horolezec a učiteľ, autor básnických zbierok, pohyblivý v pohyblivom, sme príbuzní na začiatku, Havránok. Vzniklo pár riadkov. Boli tým, čo som žil, i niečím viac. Peter Repka. Básnik a novinár, bežec, osobný rekord v behu na 100 metrov, 10,6 sekundy. Autor básnických zbierok, sliepka v katedrále, pálenie hračiek, luminál, železnice. Aby sme si rozumeli, čítanie dobrej poézie je oveľa menej nebezpečné ako pravidelné sledovanie televízie. Prvá medzihra. Magické štvorky osamelých bežcov. Nám zasvitla hviezdová mých krás, tíško sa mihla popri nás, teba nezohrial jej plam. Nám rozpráv pomohol stať sa svet, však tam, kde citu lásky nie, márne ho, márne hľadám. Hovorí Ivan Štrbka. Všetci traja sme sa narodili v roku 1944. V zlomovom 48. sme mali 4 roky. Z tohoto sveta, z týchto čistých krajín detstva pochádzame. My aj všetky naše ezotérne štvorky z rozhrania svetov uprostred toho jedného. Naše čisté krajiny detstva boli teda špinavé aj čisté.
Poznali sme to rýchlo na vlastnej koži. Z jasajúceho rádia a zo školy, aj z neustále hvízdajúcej a rachotiacej zakázanej stanice. O kultúrnej a spoločenskej atmosfére na Slovensku v 50. rokoch 20. storočia hovorí člen ústredného výboru komunistickej strany Slovenska, súdruh Karol Bacílek. Drahí súdrovia, hostia nám najmilšie a najdražšie. Počúvate vysielač Bielej legie na krátkych vlnách v pásme 46 metrov. Na otázku, čo ďalej, je tu je len jedna odpoveď. Keď ty musíš stúknúť si tam a tam, takto a takto, tou a tou nohou. Sme zotročení komunistickou tyraniou. Za chvíli ukazuje sa, že táto topánka je malá. Tak čo budeme robiť? Nesmieme sa vzdať nášho protikomunistického odporu. A ja som hovoril o tejto otázke i našom ústrednom výbore KSS. Vysielač Bielej legie je orgánom slovenského protikomunistického hnutia. Budeme rúbať prsty u nohu? Alebo kúpime novú topánku? Informovať obyvateľstvo o nebezpečenstvách. Pristúpilo sa k organizovaní súťaže tvorivosti mládeže. Môžete bez klasu dnes uvíliť, a ja som mu povedala, môj milý. Hudba nám hrá, teraz sama, pri plnej stodole. Tancovať do vôle. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Druhá medzihra, rok 1964. What you gonna do? Play your songs as I hope you just do. And your piano with the memory as other men do. You must know we are very happy in the jazz of you. One day maybe when guys show me. Prvý manifest básnickej skupiny Osamelí bežci, Návrat anielov. Angažujeme sa za návrat anielov, za návrat dobrých anielov ľudskosti do vašich hlav a citov. Za čistotu úmyslov a mravnú bezúhonnosť činov. Za návrat ľudí, ľudskosti, za humanizmus. Sme bežci. Spôsobom nášho jestvovania je beh. Kašleme na literatúru. Zaujíma nás zmysel pohybu. Chceme len hneď na začiatku upozorniť, aby ste si naše mená láskavo škrtli zo zoznamu nádejných adeptov literatúry. Stretnete nás na cestách. Osamelých bežcov vo vrcholiacej sezóne autostopu. Hovorí Ivan Lavčík. Ešte k tomu názvu Osamelí bežci by som sa chcel vrátiť, že to bol názov, na ktorého prezieravosťou dodnes žasnem a žasneme, že vlastne byť tak v normálnych spoločenských podmienkach bol by ten manifest a ten názov možno podnetom pre jedno normálne občianske hnutie v tých časoch a v tej dobe, ktoré by bolo za otvorenosť, za otvorenie celého nášho života. Bola to určite láska k behu, veď nakoniec moji priatelia Peter Repka, to bol bežec na krátkej trate, popri ňom Ivan Štrbka, kedysi v Slovane pretekajúci, a ja tu po týchto cestách okolo Liptova na veľmi, veľmi dlhých tratiach behajúci, takže nám nebol problém sa veľmi rýchlo dohodnúť na tom, že bežec bude zrejme postava, ktorú si budeme držať ako predstavu čistoty, aktivity živého človeka. A tá osamelosť, tá už nebola len tak celkom naša. Cítili sme, že je tam vlastne príhovor aj k ľuďom, ktorí žijú vo veľkých mestách. Tie pocity, ktoré sme len prijímali
z toho ovzdušia okolo seba sa nám podarilo vlastne vteliť do slova osamelý. A toto spojenie nakoniec nás nesmierne potešilo. A čo sa stalo? Stalo sa vlastne to, že nesmierne podráždilo zase tých, čo boli strážcami nejakej ideologickej čistoty, lebo znamenalo solidaritu. Medzi osamelými ľuďmi zrazu mala vzniknúť solidarita. A tento moment zrejme, toto jednoduché prevedenie do prvého pádu množného čísla spôsobilo nám ako skupine vážne starosti. Počúvate Rodinné striebro. Tretia medzihra. Literárny časopis Mladá tvorba, v ktorom publikovali svoje prvé básne aj osamelí bežci. Hovorí spisovateľ a scenárista Dušan Dušek. To, že sme začali chodiť so svojimi prvými textami do Mladej tvorby, bolo jedno z najväčších šťastí v mojom živote. To isté povie Dušan Mitana, to isté povie možno Janoš Traser, chalani z osamelých bežcov. Tá atmosféra bola tam predovšetkým žičlivá. Prišli sme s prvými textami, ujal sa nás taký vzácny a žičlivý človek ako Jano Buzaši, ktorý veľmi jemne, nenápadne nás tak nabádal s tou svojou láskavosťou, že čo keby ste toto urobili takto. No a samozrejme, že nedalo sa vyhnúť tomu, aby sme sa jedného dňa, ktorý si žiaľ Bohu presne nepamätám, ale jedného dňa som sa proste tam stretol so Štrbkom, jedného dňa s Repkom, napokon aj s tým Lavčíkom. Ja si pamätám na také prvé číslo, kde bol manifest osamelých bežcov, to je, ak sa nemýlim, nejaký rok 1964 možno, kde vyšiel tento text podpísaný Štrbkom, Repkom, Lavčíkom a mne to bolo tak blízke, že keby náhodou o to stáli, tak by som bez váhania sa po ten text podpísal. Hovorí básnik a prekladateľ Jan Štraser. Mladá tvorba ako taká, ona vlastne bola veľmi zvláštny fenomén. Časopis pre mladú literatúru je svojím spôsobom ako trošku nejaké exotiku. Vzniklo to preto, že v Sovietskom zväze bola junosť a vo všetkých socialistických krajinách boli časopisy pre mladú literatúru, kde sa mali pod dozorom, ja neviem, zvedáckých organizácií vychovávať autori do budúcna, dá sa povedať. Ale keď sa skoncentruje veľké množstvo mladých a šikovných ľudí, tak sa to vždy tej ideológii potom vymkne z rúk. Preto bola tá mladá tvorba zaujímavá. Ivan Štrbka. Keď sme to robili v 60. rokoch ako mladí, tak sme chceli niečo povedať spoločne a naraz a hneď. Čiže dnes sa to bere skôr ako fakt literárno-historicky, čo je smiešné. Zapodievajú sa tým vážne literárni vedci. Isté taká je povaha už veci, ale celá táto naša, taká by som povedal, verejná aktivita skončila koncom 60. rokov vydaním tých našich vlastne prvých knížiek a ešte nejakou aktivitou okolo časopisu Mladá tvorba, ktorý nás vlastne prichýlil a pomohol nás dať dokopy. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Štvrtá medzihra, február 1965. Svet je svetý, duša je svetá, koža je svetá, nos je svetý, jazyk a vták a ruka a diera do zadku je svetá. Všetko je sveté, každý je svetý, svetosť je všade. Každý deň je vo večnosti, kde kto je anjel. Tulák je rovnako svetý ako serafín, šialenec je svetý, ako ty, moja duša, si svätá. Návšteva amerického básnika Elena Ginsberga v Československu. Hovorí Ivan Štrbka. Vystúpil jedného, myslím, takého februárového dňa na ruzinskom letisku z lietadla, ktoré priletelo z Kuby. Prišiel anonymne, nikým nepozvaný, nikým nečakaný. Svetý,
svetý. Svetý, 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 svetý. To bolo v polovici 60. rokov. Po kubanskej kríze bol to komunizmus zrovna pod nosom Ameriky a Ginsberg chcel poznať všetko. Chcel poznať nielen Indiu ale, a Ameriku, ale aj to, čo sa deje za železnou oponou. Fidel Castro ho vyhostil z Kuby a vykopol a on sadal na lietadlo do Československa a vydal sa do Prahy, aby znova pokračoval svojom skúmaní ľudských bytostí, ktoré žili za železnou oponou. Svetý. Svetý, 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 svetý. Svetý. Predstava, že by Ginsberg prišiel do týchto končín, to bolo asi také neuveriteľné, ako že prídu sem Marťania. Ešte, by som bral ešte viac, lebo na tých Marťanov verilo viac ľudí. Svetý. Svetý. Prítomnosť Elena Ginsberga bola veľmi rýchlo podchytená a prevedená do správnych kódov, pretože to bolo nebezpečenstvo. Bol proste hrdinom tej popkultúry a hrdinom médií svetových, pretože bol škandalista a bol človek, ktorý bol, protestoval proti rôznym veciam, ktoré sa mu nepáčili aj v Amerike, aj kdekoľvek na svete. Bol to škandalista. Bol to človek, ktorý sa búril proti establishmentu, proti politickej moci, proti násiliu všetkého druhu. A to bolo nebezpečné, aby takýto človek prišiel do socialistickej krajiny. A bol nebezpečenstvom hlavne preto, že mládež v ňom okamžite uvidela svojho človeka, ktorý ich fascinoval, svojho vlastne akéhosi guru. Z výpovede 20-ročného skladníka o prítomnosti amerického básnika Elena Ginsberga v Československu. Môj vzťah k Alanovi Ginsbergovi je krajne negatívny. Podľa môjho názoru ani básnikom není, nikdy nebol a nemôže byť. Jeho názory sa nielen nezhodujú s názormi dnešného socialistického človeka, ale sú v rozpore priamo so zdravým rozumom a cítením všetkých schopných a rozmýšľajúcich ľudí. Svetý, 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 svetý. Ginsbergovou prítomnosťou v Československu boli znepokojení aj rodičia svojich dospievajúcich detí. Ginsberg vo svojej neviazanosti a nezodpovednosti predkladá zo svojho života to, čo je odsúdenia hodné. Opilstvo, pozerstvo a spoločenský extrémizmus hraničiaci s orgiami. No náš syn prevažnú časť svojho pracovného dňa sa zaoberal iba Ginsbergom a takmer vôbec sa neučil. Od príchodu Ginsberga do Československa vrcholí nedisciplinované chovanie nášho syna. Pôsobí to na mňa takým dojmom, že spoločnosť, ktorej sa teraz náš syn zžuje, sa pod umeleckým rúškom vyžíva v nemorálne pohlavnom živote. Svetý, svetý. Vystúpil z lietadla z Prahy, privítali sme ho, sme sa zvítali, vyobímali a ubytoval sa v hoteli Carlton, kde sme pre neho už rezervovali izbu. Marec 1965. Bratislavský literárny večer Elena Ginsberga a osamelých bežcov v divadle poézie. Hovorí Ivan Štrbka. Súčasťou tohto programu malo byť aj naše vystúpenie, náš blok Osamelí bežci, ktorí sme mali vystupovať spolu s Elenom Ginsbergom. Varovali nás dokonca Miroslav Válek, vtedy ešte priaznivec dobrého umenia a aj nás, ako šéfredaktor časopisu Mladá tvorba, teda ten iný Válek, nás varoval, že dajte si pozor, oni chcú z vás urobiť slovenských bytníkov. Nám až veľmi neskôr prišlo, čo to znamená to oni. Nepredbiehajme. Večerok bol ohromne skvelý. Mystical visions and cosmic vibrations. America, I still haven't told you what you did to Uncle Max after he came over from Russia. I'm addressing you. Are you going to let your emotional life be run by Time magazine? I'm obsessed by Time magazine. Ivan Štrbka prečítal manifest prednosti trojnohých slávikov, ktorý bol cenzúrou zakázaný, čím porušil tlačový zákon. Veľa vážený, hovoriť o poézii znamená hovoriť o niečom veľmi starom. Vietor masakruje chabzdu na starom židovskom cintoríne pod našimi oknami. Sú večery,
Nespomeneš si na nič z detstva. Pre a my sa strhnú, v náhlom úžase sa započúvajú. Len stručne. Kamene sú postriekané zladovateľným svetlom. Ako keď v rovine vyhoria stromom i korene. Pauza. My. Mimovoľne začne pohybovať nohou do taktu. Skupina vznikla zo spontánnej vnútornej potreby jej príslušníkov ako životná nutnosť, nie ako literárna schválnosť. Kto si stojí v tichom lesku plúc, nedotýka sa ho už vietor. Ako keď v rovine vyhoria stromom i korene. My. Mimovoľne začne pohybovať nohou do taktu. Re. Spájaná spoločná predstava poézie, jej zmyslu a poslania, spoločná potreba ideálu, ktorým je pohyb ľudskosti, spoločný pocit osamelosti bežca. Sivé pery oblohy poboskali zem. Sa zahľadí hore, pred seba, vpravo, vľavo, obzerá sa, nevidí nič. Zahľadí sa do prázdna. A je to ako čistý, šialený hlas na konci kontinentu. Svetý. Svetý, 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 svetý. Mysleli sme, že sa ešte znovu stretneme, ale potom som si kúpil noviny a tam bol veľký článok, že špinavý, hnusný, amorálny rozkladač ľudí a socializmu a mieru a pokroku, ale Allen Ginsberg bol vyhostený z Československa na základe toho, že ho zatkli. Dňa 7. mája 1965 predvolali Allena Ginsberga, amerického básnika, narodeného 3. júna 1926 v štáte New Jersey v USA, na oddelenie pasov a víz krajskej správy ministerstva vnútra, kde mu oznámili, že jeho pobyt je nežiadúci a musí okamžite opustiť Československú socialistickú republiku. Allen Ginsberg toto oznámenie prijal bez jediného protestu a o 17. hodine odcestoval z ruzinského letiska do Londýna. Aká sfinga z cementu a alumínia im to rozbila lebky a vyžrala mozog a predstavivosť. Moloch. Samota. Špina, ohavnosť. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Piata medzihra. Štvrtý z osamelých bežcov, básnik Igor Nusko. Igor Nusko je, i keď to málo kto vie, štvrtým legitímnym členom básnickej skupiny Osamelí bežci. Hovorí Ivan Štrbka. Jednoducho Igor Nusko sa tak nejak nenápadne vynoril ako autor jednej knihy, ktorú skoro nikto nepoznal, ale ktorá zaujala skôr nejakých literárnych expertov v zahraničí. V 60. rokoch to občas bolo možné. Agentúrna správa o udelení literárnej ceny básnikovi Igorovi Nuskovi, február 1967. Ďalšiu vzácnu cenu získal mladý slovenský básnik Igor Nusko, ktorého zbierku Zvonica poludnia naša kritika trochu nespravodlivo obišla. Igor Nusko bol ako druhý slovenský básnik poctený cenou Allgemeiner Literatur und Kritiker Club v Hamburgu. Extra Blatt, Literaturpreis für Slowaken. Preisträger Igor Nusko. Abendzeitung Extra Blatt. Hovorí Jan Strasser. No, Igor Nusko samozrejme existuje ako básnik, existuje jeho zbierka Zvonica poludnia. Mal som ju donedávna v svojej knižnici, ale keď som sa stiahoval, tak nejak sa mi tam veľa kníh potratilo, takže neviem ju teraz nájsť. Tá knižka vyšla v stredoslovenskom vydavateľstve v Banskej Bystrici, ale ja som na ňu napísal úplne korektnú recenziu, ktorá vyšla v Mladej tvorbe, a potom sa ozývali rôzne inštitúcie, že tú knižku nevedia zohnať, že v kníhkupectvách nie je, nož, ale som bol ja zodpovedný za to, ako sa knihy dostávali do kníhkupectiev a distribúcia ako fungovala. Ivan Štrbka. A postupne sme sa každý z nás s ním vlastne akýmsi spôsobom príležitosne skontaktovali. Tie naše kontakty nás utvrdzovali v tom, že je to človek, ktorý v zásade
sa pohybuje tým istým smerom ako my a dokonca, že začal hneď pomerne rýchlo žiť, tak ako my sme si predstavili, že sme chceli žiť. V októbri 1968 odchádza básnik Igor Nusko na študijný pobyt do Paríža, odkiaľ sa už na Slovensko nikdy nevrátil. Vrhol sa proste mimo hraníc tej obmedzenej reality politickej našej, aj mimo geografických hraníc Slovenska, začal cestovať, dostal sa von, mal úzky vzťah k prírode v tých silných tónoch, ktoré sme obdivovali, ako boli veľké hory, ďaleké krajiny, púšte, ja neviem, čo všetko stihol za tie roky. I remember you well in the Chelsea Hotel. You were talking so brave and so sweet, giving me head on the unmade bed, while the limousines wait in the street. Telefonický rozhovor s Igorom Nuskom, 5. január 2008. Nusko, speaking. Pán Igor Nusko? Áno, Nusko. Prepáčte, že vás vyrušujem, ale mohli by ste odpovedať na pár otázok Slovenského rozhlasu? Yes, pýtajte sa. Pán Nusko, od roku 1968 žijete v rôznych častiach sveta. Prečo? Hranicami označené územia sú smiešné. Hranicami oddelené územia sú ešte smiešnejšie. Viem, že ste dlhé roky po odchode zo Slovenska strávili v Tibete a Nepále. Tam nepoznajú hranice? No tak samozrejme poznajú. No, ja som hľadal také miesto, kde by som dokázal zrušiť hranice. Teda aspoň vo svojej hlave. A koľko himalajských 8000-oviek sa vám podarilo zdolať? No tak toto nie je dôležité ani pre mňa, ani pre štatistiky. Nevenoval som sa horolezectvu kvôli zdolávaniu 8000-ových rekordov a nejakej neostrej, rozmazanej fotografii na zasneženom štíte. No, ešte jedna otázka. Prečo vždy, keď ste v New Yorku, bývate práve v hoteli Chelsea? Z nostalgie? Poznáte v Novom Yorku lepšiu adresu? You said, well, never mind. We are ugly, but we have the music. V rozprávaní o Igorovi Nuskovi pokračuje Ivan Štrbka. Náš kontakt neprestal. Nikdy sme oficiálne nespísali nejaké spoločné prehlásenie, ale po celé roky vlastne až doteraz s veľkými prestávkami, keďže bolo i obdobie, keď sme stratili príjem aj vysielanie, proste nemali sme naladenú frekvenciu, pretože sa pohyboval niekde inde a my sme vlastne tu boli odrezaní. Peter mal s ním nejaké kontakty občas vonku a informoval nás o tom. A my s Ivanom sme si pestovali tie naše spoločné zriedkavé stretnutia s ním ako niečo, čo absolútne samozrejme patrilo do našej vlastnej skúsenosti a mali sme pocit, že je to proste chlap, s ktorým môžeme rátať a ktorý potvrdzuje, že naše predstavy nemusia byť iba predstavami. On dokonca dokázal uskutočniť to, čo my nie. Možno, že toho menej napísal, hoci čardu je, pretože to sa ešte ukáže. Ale v každom prípade dokázal realizovať svoj život na tých miestach, kde sa to spája, kde je vlastne žiť svoju báseň alebo svoj život tak, aby ju človek nejak utváral do podoby, ktorá ho naplní nejakým šťastným zmyslom. To on vlastne robil a robí to, myslím, doteraz. Takže vlastne je to náš priateľ a je to naše také chápadlo, ktoré akoby uskutočňovalo za nás tie veci, ktoré my sme z istých jasných dôvodov nemohli. Letíme. Vznášame sa. Unikáme. Bez pádov a prerieknutí. Do zaslúženej voľnosti. A Kriváň. Už kdesi v diaľke. Za horizontom. Tam, kde sa východ uhol západu. Z rozhovoru Igora Nuska pre Slovenský rozhlas apríl 1990.
No, pán Nusko, práve sa s mimoriadnym úspechom skončil váš viedenský večer poézie. No prečo práve vo Viedni a nie v Bratislave? Viem, že ten správny čas na návrat ešte nenastal, ale neviem, či vôbec nastane. Predsa len netúžite po stretnutí so svojimi priateľmi, básnikmi, osamelými bežcami? Ani veľmi nie. Práve vďaka osamelosti sme prežili všetky tie totalitné nástrahy a roky neslobody. Vieme o sebe, čo potrebujeme vedieť. A čo nevieme, nie je až také dôležité. Spisovateľ Dušan Dušek. Dúfajme, že sa Igor Nusko zase v nejakej príhodnej chvíli ozve, dá o sebe správu, či už z Hasy alebo z Gerlachovho štítu, to je jedno. Jan Strasser. Je to slovenský básnik a ja sa veľmi čudujem, že sa nenachádza v dejinách slovenskej literatúry, že literárno-vedný či ústav slovenskej literatúry, že sa mu nevenuje normálne. No proste myslím si, že bude asi treba založiť nejakú spoločnosť za rehabilitáciu básnika Igora Nuska a niečo v tej veci urobiť. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Šiesta medzihra, rok 1968 a roky normalizácie. Vyhlásenie osamelých bežcov, krásna vidina, jar 1968. Deň je hlboký, ryba na pekáči a poslovia sú na ceste. Dobrú chuť, kríza totalitného systému, ktorý sa v mene vznešených ideí uzavrel do najtemnejšej dogmy a v jej mene potlačoval každý spontánny prejav slobodnej ľudskej tvorby, ktorý sa jej vymykal, dospela do kritického bodu a privodila pád jeho moci. V roku 1968 debutovali osamelí bežci svojimi prvými básnickými zbierkami. Ivan Lavčík knihou Pohyblivý v pohyblivom, Peter Repka zbierkou Sliepka v katedrále a Ivan Štrbka krátkým detstvom kopíníkov, ktoré recenzoval v časopise Mladá tvorba kritik Jan Strasser. Od začiatku ma vždy lákala kritika. Lákalo ma proste napísať niečo o tom, čo som čítal. To išlo súbežne s mojou poéziou a potom naozaj v druhej polovici 60. rokov to prerástlo. A keďže vtedy literárna kritika naozaj mala aj svoju hodnotu, aj svoju váhu, tak som proste písal a písal som hlavne o poézii a písal som o poézii svojich generačných druhov. Mal som dokonca nejakú ambíciu stať sa generačným kritikom, možno som ním aj chvíľu bol. No a s osamelými bežcami to bolo naozaj zaujímavé. Prvú recenziu som napísal na knihu Ivana Lavčíka a ja som tú knihu nejako neakceptoval. Ja som proste Ivanovu Lavčíkovú poéziu nejako nebral, asi som jej možno ani nerozumel. Pôsobila na mňa ako nejaký taký surreálny chaos. A musím hneď povedať druhou vetou alebo druhou polvetou, že mýlil som sa ja a nie Ivan Lavčík, pretože potom neskôr, najmä v 80. rokoch, som si jeho poéziu prečítal znovu, jeho nové knižky a neznie to možno veľmi korektne, ale Ivanova Lavčíková poézia mi je z osamelých bežcov dnes najbližšia. Je tam práve to, čo možno ani Peter Repka, ani Ivan Štrbka nemá, a to je taký trošku ironický pohľad na svet. No ale tú prvú knižku som jednoducho nevzal a dnes už aj viem prečo. S Ivanom Štrbkom a Petrom Repkom sme boli denne spolu. Tvorili sme vlastne akúsi komunitu, dá sa povedať, kým Ivan Lavčík dochádzal, občas prišiel do Bratislavy, ja som sa s ním ani veľmi nepoznal. Hoci to diskvalifikuje kritika, lebo kritik sa nemá čo poznať alebo nepoznať s autorom a čítať knižky, ale určite vtedy, možno nás ospravedlňuje to, že sme mali 20-22 rokov, to hralo ako svoju rolu. Takže som veľmi nadšene prijal
Ivana Štrbku, jeho debut Krátke dejstvo kopijníkov, Petrovu Repkovú sliepku v katedrále, napísal som o tom veľké články a o tom Ivanovi som napísal takú krátku recenziu, takú trošku aj s obavami, akože nerozumiem celkom tomu, čo on píše, asi to bude nejaká poézia, aj dobrá, neviem, ale mne to nejako nereže. A už som vlastne potom nikdy nemal príležitosť verejne tento názov opraviť a napísať niečo Ivanovi zmysluplné, ale medzi tým o ňom napísali toľko dobrých článkov a recenzií iní ľudia, takže v tomto je to vybavené. Mladá tvorba v 70. roku bola zastavená. Možno sme mali šťastie, že nebola zastavená z tzv. Najvyšších stranických miest, ale iba z miest svojho vydavateľa, teda Zväzu spisovateľov. Čo znamená, že postihy tých ľudí, ktorí tam pracovali, neboli až také hrozné, ale boli a postihli každého, ale nie v takej miere, aby sme si museli povedať, že nám otrhli nohu, keď nám len privreli do dverí prst. Smutná, ranná električka a ja v nej, a ja v nej. Už ma vezú, ako v rakvi sklenenej. Smutno zvonia pred nami a za nami. Smutno zvonia, smutné zvonce v smutnom dni. Smutný sprievod. Sprievod pohrebný. Rok 1972. Z príhovoru Miroslava Válka, autora textu Smutná raná električka a ministra kultúry Slovenskej republiky o záveroch 14. zjazdu komunistickej strany Československa. Vážení posluchači, ak sa vraciame k posledným plénam Ústredného výboru Komunistickej strany Československa a Komunistickej strany Slovenska, nie je to preto, že by sme chceli počiarknúť ešte raz to, čo bolo už povedané, skôr pre aktuálnosť problémov, o ktorých obe pléna rokovali. Pláčem ako na pohrebe. V roku 1973 sa osamelý bežec Peter Repka vysťahoval do Nemeckej spolkovej republiky, kde žije dodnes. Od roku 1973 žijem v západnom Nemecku, nie ako emigrant, ale na základe sobáše s mojou ženou, ktorá sa i pri štúdiu v Bratislave naučila veľmi dobre po slovensky. V tých prvých rokoch nemohol som vôbec pomýšľať na nejaké publikovanie v nemčine ani pomyslieť. No proste ja som čítal, učil sa, počúval a prakticky takýmto spôsobom som sa naučil nejak slušne hovoriť po nemecky. Takže nebol som ten typ, ktorý by zo dňa na deň mohol začať publikovať. Samozrejme, nejaký čas mi to aj dalo zabrať, ako vyrovnať sa s prostredím. Tým, že som sa nemohol živiť nejakou umeleckou činnosťou, musel som začať pracovať ako obchodník. Prakticky jediná literatúra bola, že sme si prakticky písali veľmi intenzívnu korešpondenciu s Ivanom Lavčíkom, že sme vždy, keď sme boli na Slovensku, že sme sa stretávali v kruhu priateľov, ešte, ktorí sme sa poznali, že sme debatovali na rôzne témy a že dnes mi to skutočne skoro, i keď sme narobili žiadne samizdaty, i keď som na západe nemal žiadne exilové vydavateľstvo, to i z toho dôvodu, že som sa za exilanta nepovažoval, ale môžem povedať, že toto pravidelné skutočne udržovanie kontaktov s priateľmi, ktorí žili v ťažkých podmienkach na Slovensku, nám obojstranne dávalo prežiť. A
Ako vnímal vyradenie zo slovenskej literatúry po roku 1970 osamelý bežec Ivan Lavčík? Stretli sme sa raz takto s Petrom Repkom v Bielovodskej doline v jednom krásnom dni na Silvestra uprostred 80. rokov. A vtedy som povedal Petrovi, zas jeden deň, ktorý sme ukradli komunistom. A Peter mi povedal, zas jeden deň, ktorý sme ukradli kapitalistom. Vtedy sme vlastne mali obidvaja pocit, že sme niekde úplne inde a že tie najdôležitejšie veci sme si dokázali uchovať a zachrániť a budeme ich niesť ďalej. Keď sme sa kedysi dávno prechádzali po meste s Dominikom Tatárkom, v každým svojom vyťahanom tričku, Dominik sa neraz zastavil na najbližšom rohu a opakoval skoro doslova vždycky toto. Ty sa vykašli na túto tupú moc, ty sa vykašli na tupost ľudskú, ty si básnik. Ty máš povedať, ako cítiš svet, ako vnímaš svet, čo si myslíš, ty si tu na to, aby si vydal aspoň nejaké svedectvo o tom, ako nejaký konkrétny človek žije na zemi a čo prežíva. Na ostatné sa vykašli a mávol pritom rukou nad celou márnosťou aj celou slávou sveta. V jeho ústach to znelo ako nejaká vlastne výzva, prosba a súčasne ako nejaké požehnanie. A ja som to jeho požehnanie napokon s úsmevom prijal a prijal som ho vlastne navždy. Pokračuje Ivan Lavčík. Tu by som chcel spomenúť aj to priateľstvo, ktoré ma spájalo s mojimi druhmi básnickými, s Ivanom Štrebkom a s Petrom Repkom. Jeden z nich sa pohyboval v Nemecku, vo Frankfurte nad Mohanom, druhý pôsobil v Bratislave, ale ich listy boli pre mňa vlastne vždy sviatkom a tá komunikácia, na ktorú som bol zvyknutý, vlastne nikdy nebola prerušená. No neskôr, ako to už na Slovensku býva, to vakuum sa prehlbovalo, v ktorom sa človek ocitol a ten čas sa spomalil, veľmi sa spomalil a ja som sa začal okolo seba obzerať. Našťastie som žil v Liptove, kde som sa mal počom a neskôr som vstúpil do jaskýň, kde som prežil takých 5 rokov. Ja som predovšetkým hľadal ticho a ticho, ktoré som dosiahol, vlastne sa nedá ani ničomu prirovnať. Určite je to ticho, v ktorom počujeme už iba svoje vlastné srdce. Po mnohých hodinách tmy stratíme vlastne už obrazy, ktorými sme nasiaknutí z tohto vonkajšieho sveta a začínajú sa vynárať z nás obrazy, ktoré sme mali ukryté vo vnútri. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Siedma medzihra, osamelí bežci po roku 1989. Hovorí Ivan Lavčík. Udržať pri živote poéziu pokladám po tom všetkom, čo som prežil, za to najdôležitejšie, za niečo, čo by som si nedal vziať od nikoho, ani za neviem akú cenu. Ivan Štrbka. Ja som vydal z nás prvý knižku po 10 rokoch, nebolo to ani na prvý šup a teda nebolo to príjmané ako knižky, ktoré by tu mali byť skôr, to bolo také ako, že pardon, jak to, že taká kniha tu je. Moji priatelia vydali až po 20, vlastne Peter, Ivan Lavčík knižku v 21 rokoch a Peter Repka až po novembri 90. roku ďalšiu knižku. A teraz sú tu ďalšie knihy a fungujeme ďalej. V situácii, aký sa nachádzame dnes, mám pocit, že nič lepšie by sme ani si nemohli vymysleť. Peter Repka. Nezaujímajú nás zlé básne, povedali osamelí bežci a zostávame pri tom. Po roku 1990 už vychádzajú knihy Ivana Lavčíka, Petra Repku a Ivana Štrbku bez akýchkoľvek cenzúrnych zásahov, nielen v slovenčine, ale aj v nemeckých, anglických, španielských, talianských a portugalských prekladoch. Hovorí Ivan Lavčík. Básnik je titul a mal by fungovať ako titul pre tých, čo už nie sú medzi nami. Ja by som nechcel toto slovo, aby nejak na mne prischlo,
život nebude zrejme nekonečný a ešte k tomu žijeme len raz. Toto sú také veci, na ktorými teraz rozmýšľam. Mája 2004 náhle zomiera v Liptovskom Mikuláši básnik Ivan Lavčík. Hovorí Ivan Štrbka. Smrť je čosi, čo je môj a priori nepriateľ, čo treba odmietnúť a do čoho treba ísť tak asi ako hlavou proti múru. Peter Repka. Slepí si vydýchnu, my si zvykneme. Dušan Dušek. Keď boli čítania verejné ešte kedysi v galérii na Mostove, galéria mladých, kde som čítal svoje prvé texty, prišli tam úplne prirodzene chalani, ako boli Ivan Štrbka, Ivan Lavčík, Repka, Jano Štraser. Tak moja prvá napríklad vizuálna stránka, keď si predstavím, že Ivan Lavčík, tak ho vidím, ako sedíme v tej galérii mladých, kde boli na scenách nejaké obrazy mladých výtvarníkov. A ja tam niečo čítam, nejaký text, zdvihnem oči a vidím toho Ivana Lavčíka, ako do vzduchu prstami, dvoma ukazovákmi kreslí pred sebou také veľké srdce. Počúvate Rodinné striebro. Patrí básnické dielo osamelých bežcov do rodinného striebra slovenskej kultúry 20. storočia? Literárny kritik a prozaik Martin Kasarda. A vo svojej podstate je to jedna z mála zaujímavých literárnych skupín, myslím teraz osamelých bežcov, ktoré stoja za pozornosť a stoja za hlbšie preskúmanie a dodnes si myslím, že sú tak trošku nedocenené. Básnik a prekladateľ Jan Štraser. Ja pochádzam z takej stredostavovskej úradníckej rodiny a nikdy sme rodinné striebro nemali. Mali sme asi nejaké iné, neviem, alumíniové lyžičky a vidličky. Ale keď už teda to rodinné striebro tu máme, no tak dielo osamelých bežcov neuzavreté, doteraz podotýkam, tam samozrejme patrí, lebo si myslím, že v druhej polovici 20. storočia boli osamelí bežci asi jediná koncepčná iniciatíva básnická, ktorá priniesla veľmi zmysluplný a veľmi taký ako koncízny program a ten program literárne naplňali. Čo je teda naozaj pozoruhodné, že ten fenomén osamelých bežcov trvá dodnes. Literárny vedec Peter Zajac. Ja si myslím, že celkom určite áno. Teda aby som to povedal na plné ústa, myslím si, že tvorba osamelých bežcov patrí do rodinného striebra slovenskej literatúry a slovenskej lyriky 20. storočia. A myslím si, že najmä preto, že osamelí bežci do slovenskej lyriky vniesli niečo, čo v nej predtým nebolo. Prozaik a scenárista Dušan Dušek. Pokiaľ ide o môj názor, tak ja o tom nemám najmenších pochybností. Dokonca si myslím, že ten Štrbka by mohol byť takým strieborným nožíkom. Ivan Lavčík, ktorý mal dar trošku aj takej ironie, takou striebornou vidličkou, a ten dobrák Peter Repka by mohol byť takou striebornou lyžičkou, s ktorou sa dá naberať a jesť lahodný med. A na samý koniec, ako to už u nás na Slovensku býva dobrým zvykom, patrí posolstvo. Niečo je vo vzduchu. Vo vzduchu je čosi, drahí šašovia. Dobrú noc.
Dokumentárne pásmo Pohyblivý v pohyblivom o básnickej skupine Osamelí bežci z cyklu Rodinné striebro pripravil Oleg Pastier. Účinkovali Ivan Štrbka, Peter Repka, Ivan Laučík, Igor Nusko, Dušan Dušek, Ján Štraser, Marián Gajšberg, Peter Zajac a ďalší. Zvuk Milan Greguš, hudobná dramaturgia Oldo Fiala, réžia Robo Horňák. Vyrobilo Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu 2008.